Napriek bolesti sa postaví nepriazni osudu. Sleduje ťa celý svet. A stane sa symbolom nádeje pre všetkých. Dokázali ste celému svetu, že nás za žiadnych okolností nezlomia. Jake Gyllenhaal. Ja nemôžem, chápeš? Vo filme podľa skutočnej udalosti. Chcem sa postaviť a vidieť zase svet z väčšej výšky. Silnejší. V sobotu o 20:25 na Pluske.